Takže čaute ľudia, v tomto videu si zahráme MC Reaper, ale najprv pôjdeme Fortune Towersky. Dáme solo a hráme. Najprv toto zničíme a potom tú vlnu zničíme. Tu sa takto vystaviame, ale toto musíme vyhrať. Och, nie! Ach, sme spadli, to nevadí. Ideme. Tak, poďme ešte raz. Teraz začneme vlnou. Ale hádam, nech nám to nikto nezapali. My máme Ender Pearl, tak to sme vyhrali. Vlnu, ešte dobre. Začínam kvetina. Kamo. Tu mám také akaciové dvere, ale ti tam hned? No ty kus nechám ako nástroj, keby sme išli na koho. Nie, vybuchlo to. Nie. Dobre, a teraz už iba nespadnúť. Kocku Magby. Kamo nie! Dobre, nevadí, ideme teraz ďalšie. Ale to hádam skočím. Jaký jump! Dobre, typek, ideme. On má invis, toho nedáme. Nie. Dobre, teraz poďme Skywarsy. OK, krampač tu necháme. Alpha Resistance si tu necháme. Zoberieme si aj jedlo. Ešte tu je hore čestka, tak tu si zoberieme. Ďalší Fire Resistance. My sme si ich dali toľkokrát. Dobre, to neskočím, tak ja si to tu takto postavím. A tam je čestka, tam začím dobre bude. Ender Perla. Bloky a kružkované až spíra. Tak to je mega dobré. Nevadí. Kuša, lava a axolot. Zaujímavé. Kružkované meč. OK. Tu mám. OK. Tak toto je mega dobré. Dáme si ešte ten Fire Resistance a tu necháme axolotla. Teraz poďme na mid. OK, idem na toho typka. A typek ide head, tak už je to iba medzi nami typku. Poď. Nie. Dobre, ideme ďalšie. OK, máme tu skoro celé zlaté. Prosím, aj také dopadky. Nie, nebolo. Tak uvidíme, čo bude v ďalšom. Máme Splash Potion, čo je dobré. Máme tu aj OK, tak ja urobím takú taktiku, ktorá asi Nie, nejde to. Ale ešte vyskúšam. Tak to dáme streliť, tam je? Nie, počkaj. Idem head, tu má takto nemôže streliť. Nie, počkaj. Dajte odber. A keby ste nevideli, tento môj nádherný skin urobila moja sesternica, za čo sa jej chcem veľmi poďakovať. Takže tak, dajte odber.